Sú to už 1000 ročia, čo sa ľudstvo snaží si zodpovedať najdôležitejšiu otázku, ktorý objektív je najuniverzálnejší. Aké vlastnosti podľa mňa by najuniverzálnejší objektív mal mať? Ak na to pôjdem nejakým sedliackým rozumom, tak logicky musí byť zoomovateľný, musí mať široké ohnisko, zároveň aj dlhé ohnisko, clonu niekde na úrovni 2 až 3 f-stôp a musí byť zároveň aj cenovo dostupný. Presne všetky tieto kritériá tento objektív spĺňa. Dámy a páni, v ruke držím tento zázračný objektív s ohniskovou vzdialenosťou 35 mm až 150 mm a clonou 2 až 2,8. Ak sa možno teraz niekto pozastaví, že aké možno, že je tam dvojková clona pri takomto obrovskom rozpätí, nechápem tomu ani ja, ale páči sa mi to. Telo tohto objektívu je naozaj mohutné, hýbeme sa na úrovni 1,1 kg, ale samozrejme je to pochopiteľné, keďže tam máte takýto obrovský rozptyl. Je to full-frameový objektív a má bajonet pre Sony. Vonkajší priemer objektívu je 82 mm, to znamená, že je to isté ako pri nejakej 1635, po prípade 7200 od Sony, čo mne do setu úplne sedí, pretože tam budem môcť dať filtre, ktoré už mám a tie sú na 82 mm. Máte tu zoomovacie kolečko a preostrovacie kolečko. Preostrovacie kolečko už má naozaj zárezy, ak by ste mali nejaké bezdrôtové odstranenie, po prípade nejaký focus assistant, aby vám tie zúbky priamo do toho zapadli. Objektív má tlačidlo na zamknutie, to znamená, že teraz môžem zoomovať koľko chcem, mám to zamknuté, nikam sa mi ten objektív nehybe. Ja si ho odomknem a už v podstate viem zoomovať. Na tele sú ešte 3 tlačidlá. Jedným z nich je autofokus, prepínate si medzi manuálnym alebo automatickým zaostrovaním. Druhým tlačidlom sú módy. Máte tu v podstate 3 customizovateľné módy. K týmto módom si vy v aplikácii od Samyangu viete priraďovať rôzne vlastnosti. A posledné tlačidlo je niečo také ako focus assistant. Dajme tomu, máte to na automatickom zaostrovaní, podržíte ten gombík a v tom momente vám ten objektív prestane zaostrovať. Čiže vám vlastne drží tú úroveň ostrosti, ako náhle vy ho pustíte, objektív opäť začne automaticky zaostrovať. Veľmi zaujímavá funkcia a už tie 2 týždne, čo ho používam, som naozaj tento gombík viackrát použil. Poďme ale prejsť na tie kritériá, kvôli ktorým si ja dovolím tvrdiť, že toto je najuniverzálnejší objektív na svete. Prvým kritériom bola ohnisková vzdialenosť. Začínate na úrovni 35 mm a končíte na úrovni 150 mm. Oproti ohniskovej vzdialenosti 35 vy viete štvornásobne priblížiť ten daný obraz. Pri iných zoomovateľných objektívoch 1635 2,dačonásobok, 2470 trojnásobok, 7200 takmer trojnásobok. Tu máte v prepočte 4,2 násobok tej počiatočnej ohniskovej vzdialenosti. Samozrejme, ak by ste vy chceli byť k tomu vášmu objektu ešte bližšie, tak túto ohniskovú vzdialenosť viete boostnúť nejakým kropom, pretože väčšina full-frameových fotoaparátov vie ešte kropnúť ten obraz na APS-C, čiže z tohto objektívu vznikne 7200. Už to trošku stráca univerzálnosť, ale kto chce, môže. Kritérium číslo 2. Clona. Drvivá väčšina objektívov je, že keď máte takúto širokú škálu ohniskových vzdialeností, tak ste na clonových číslach 4,5 až 6,3. Tu ste na úrovni 2 až 2,8. Pri ohniskovej vzdialenosti 35 mm máte clonu f2, čo je super clonové číslo, a na ohniskovej vzdialenosti 150 máte clonu 2,8. Pri najznámejšom a doteraz najuniverzálnejšom objektíve 2470 máte na plnom rozsahu clonové číslo f2,8. To znamená, že aj na 24 máte 2,8 a aj na 70 máte 2,8. Áno, začínate síce až od tej 35, avšak tam máte clonové číslo 2. Takže vám ten objektív ponúka lepšie clonové číslo a pri ohniskovej vzdialenosti 70 mm máte tu clonu 2,4. Pri hentom objektíve máte 2,8. Taktiež veľmi známy objektív 7200 má na plnom rozsahu 2,8 clonu, pri 70 mm dostanete 2,4. Takže čo sa týka svetelnosti, ste na tom lepšie. Tretím kritériom univerzálnosti je cena. Tu sa hýbeme na úrovni 1280 €, čo je absolútne brutál. Za menej ako 1300 € dostanete takéto brutálne parametre. K tomuto objektívu existuje aj priama konkurencia, je to od značky Tamron, taktiež je to 35-150 s solovým číslom 2 až 2,8. V podstate je to, nazvem to, že identická kopia tohto, avšak tam sa hýbete na úrovni 1800 €, takže viete tu cez 500 € ušetriť. Aby toto video nebolo o tom iba, že tento objektív chválim, našiel som na ňom 2 také mínusy, ktoré pevne verím, že do nejakej Mark 2 sa budú vedieť zlepšiť. Prvým mínusom za mňa je to, že tu nemáte nejaký držiak, aby ste tento objektív mohli pripevniť na statív, pretože naozaj má 1,1 kg. Je to už nejaká váha a vy keď ho v podstate
pripevníte o telo, tak celá tá váha bude na tomto mounte. Pri fotení vám to samozrejme nejak extra vadiť nebude, pretože držíte telo a zo spodu objektív. Pri videu by trošku bol na ten mount taký väčší tlak, takže tam tá podpora. Druhým minusom za mňa je to, že ja keď si ho unlocknem, a dajme to, mal by som ho tu pripevnené ako veľa ľudí, tak sa vám začne tak jemne vysúvať. Nie je to samozrejme nič drastické, keď vy kráčate, bohužiaľ má svoju váhu a tá váha je trošku silnejšia ako to trenie, ktoré tu vzniká. Možno si myslím, že toto zoomovanie by sa dalo spraviť trošku tuhšie, avšak je to môj subjektívny názor. Nie je to samozrejme nejaké negatívum, ktoré by uberalo na kvalite tohto objektívu, avšak vravím, ja keď som ho testoval, tak toto boli také dva mínusy, ktoré som ja na ňom našiel. Aby to nebolo iba o teoretických veciach a video v štúdiu, zobral som tento objektív do praxe, išiel som do mesta a vybral som sa s ním fotiť, pretože to je to, na čo je tento objektív určený. Samozrejme nie som fotograf, takže verím, že ma nebudete za to súdiť, ale za mňa výstup z tohto objektívu bol úžasný. Pobehal som si celé to mesto, našiel som tam zaujímavé spoty, zaujímavých možno ľudí, čo som odfotil. Za tie prachy za mňa fakt voľba číslo 1. Tento objektív je za mňa najuniverzálnejší objektív pre fotografa. Takže tak, to by ste mali. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj Samyangu a Focus Nordicu, vďaka ktorým mohlo toto video vzniknúť, pretože bez nich by som tento objektív nemal. A vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.